My teda pekávame od dvostranného kvetu. Ja som je ale 15 rokov, keď mama nás učili peciť, mama vedeli pekávať. Mama si chystali na pečení a tata byli doma tedy, že ty si umyť ruky a budeš mísiť. A tak jsem byli pri mne, tak jsem to mísila, tak jsem sa naučila a aj mi to tak ostalo, že proste jsem to ráda robívala. No ja som od sestry mladší o 9 rokov. Oni sa vybrali, že idú na nejaký zájazd a povedá, a toto spravíš? Mi povedali napríklad rezance alebo niečo z múky upéciť a som to musela dokázať. Som mala asi tak, ja viem, 10 rokov, 11 už som pekávala, aj som varila. No, my treba 10 zímevčív tady, tak toto je to naše místo, kde my ty osúšky robíme, pečeme a sme enemy dvě. A ešte furt sa nám, že na nejaké ty krštítky alebo na nejakú takú menší oslavu, ešte keď dojdu, požiadajú, tak ešte im aj upečeme. Bola, kedy sa pekával u pekára, aj sme tam chodili. Pekávali chleba aj teda osúšky na ty svadby, bo tam sa toho pekávalo velice moc. Tam sa z 15 kg, z 20, jak tá rodina byla veľká, podnátého. A to sa robilo všetko tam v tej pekárni, aj tam sa to teda peklo. Ty osúšky byli aj 3-krát ohodnocené. Treba byl sír málo sladký, lebo tam byli len 2 hrozenky, alebo byli moc tuhé. A takto sa tí osúšky hodnocili, aj hodnocá ešte aj dnes. Hlavná kuchárka vždycky, keď sa to peklo, tak vždycky si išla skontrolovať, aby ten osúšek pekne vyzeral, aby byl gulatý, aby nebyl čapatý, sa povie. A tá si to hlídala a tá, co tam byli ženičky, alebo sme si vždycky povedali, že musí to byť pekné, lebo budú to testovať nám. To sa povie, že testovanie. No. Bola, kedy tetka Marina Totina, tá si to velice hlídali. Nemôžem ich nespomenúť. Som pri nich velice ráda robívala, som pomáhala aj pri vareniu, aj pri tento pečení. Oni došli aj ten makovníček, keď sme robili, to muselo byť jak jedno. Keď ne, už chodí, vidíš, tento taký je, ten taký je. A to tak nemôže byť, takto to musíte robiť. Už nás pérovali. No, bylo to také veselé, že skrz to, keď nám aj tak poukazovali tie chyby naše, ale potom sme si sedli, keď sme upekli a zaspívali sme si, povypráviali nám tetka Marina všelijaké ty zážitky jejich z toho, co varívali, chodili po tých svadbách, tak nám to vypráviali, sme sa zasmíli a bylo nám dobre. My to myslíme všetko rukama. My keď sme dvie, tak nám to pravda trvá, keď tých 5 kg, lebo jak robíme, tak nám to trvá tých 5-6 hodín. Áno, keď sa ako na svadbu peklo, tam sa peklo treba z 10, lebo aj z 15 kg. A tam bylo tých žen viec a každá žena miela svoju robotu. Treba došli a už tá kuchárka vždycky, bude trúba. To byla jedna žena, která byla enem pri trúbě. Měla na starosti enem to pečení, nic inší. Potom byla jedna, co vykrajovala kolečka, jedna robila hviezdičky, jedna dávala sír a lekvár a další to mastila vajíčkem. A tam tých žen bylo viec, každá měla tu svoju robotu a tu si hľadzela, takže tam sa nejak taká tá nejaká chyba, lebo niečo ani nestalo, lebo každá si hlídala to svoje. My keď to robíme my dvie, sestra vykrajuje, ja robím hviezdičky, spravíme si 2 plechy a už potom iné Friško dáva tvaroh, ona dáva hviezdičky, pomastujeme, my to robíme dokopy. A ona robí väčšinu trúb. Aj trúba sa.
bola kedy sa pekávali osúšky. Syrové, lekvarové, orechovníčky a makovníčky. Ale postupem času už my, tak sme špekulovali nad tým a robíme škoricové. Tak sme si to vylepšili a včil pekávame osúšky. Syrové, lekvarové a škoricové. Každá rodina má svoj recept a tí recepty sa hodne líšia. Niektorí majú, že to cesto si robia tuhší, niektorí rýči. A moc záleží na tém, jaké to cesto je. To cesto nesmí byť tuhé. To musí byť také vláčne, ne rýdke, ne tuhé. Něco medzi tým, také vláčne. Ono, keď sa ten osúšek zebere a stlačí sa, on musí pérovať. Vtedy je dobré cesto. Ale záleží hodně na múke a aj na kvasnicách. A my, keď niekedy nám tá múka jako nevyhovuje, že jako je málo lepková a umíme aj si ho premisovať dvakrát a čekáme, to musí dobre vykysnúť. Vtedy je dobré cesto. My, keď mísíme, tak my dáme tam, koľko patrí cukru, koľko masného, osoliť a všetko, co tam ide, dáme a to masné tam vylieme, lebo to je rýdke a potom enem priléváme mléko. Jedna mísí a druhá je s teplým mlékem a enem priléva vždycky trošku, táto rozmísí, ešte mi prileje mi. Takto my myslíme, až to cesto je na ruku také, že sa už odlepuje a je také ani ne husté, ani ne rýdke, to sa ináč nedá povedať. Ty osúšky byli aj 3-krát ohodnocené. Domáci koštovali. Potom robili sa výsušky, zasa došli nejaké ženy z rodiny, robili výsušky, koštovali a hodnotili, ktorý, jaký je. Treba byl sír málo sladký, lebo tam byli len 2 hrozenky, alebo byli moc tuhé a nevypraviam ani keď sa išli, ako vyšli z domu, tam posuhovali posuhovačky a rozdávali ty osúšky. Tí ženy, co kúkali na svadbu, tí všetky, každá si zebrala a zas tam bylo. Mieli ich málo sladké a dávali málo syra, alebo málo lekvaru, hrozenek tam bylo málo. A takto sa tí osúšky hodnocili, aj hodnocá ešte aj dnes. No, aby sa nám nepodarila celá dávka, že keď pečeme treba z 3 lebo z 5 kilo, to sa nám ešte nestalo. Ale stalo sa nám môže, že nám niekedy jeden plech treba zhora uzatvorený. To sa stalo. Ale to potom sme odložili ako pre nás. To sme si potom, keď sme skončili, tak sme ten plech si nechali a dali si čaju, lebo mléka, lebo co a to sme potom teda akože zobiedbali, bych povedala. Každá tá kuchárka má svoj recept a tá si ho stráži. Ja nejsem od toho, keď sa mňa niekto opýta, že bych nedal, ja klidne dám a jej poradzím každej, lebo som ráda, že sa to aj tí mladší ženy učia od nás, že sa ho naučia, že ho bude pekávať. A byla bych ráda, keby tí mladé mamičky sa o to zaujímali a naučili sa to a pokračovali v našej tradícii.